nedáš odber, budeš mať celý život nešťastie. Tak daj odber a poďme na video. Čauko, vítam ťa u dnešného videa. Dneska to bude prvýkrát Brawl Stars. Môj nick je Foxy_7, mám takýchto brawlerov, mám ich 71 z 88, hej, mám 23 000 trofejek a nebudem to ďalej obkecávať, poďme na video. Nezabudni na like, odber a let's go. Takže dal by som si asi trio, to je teraz také veľmi populárne, takže si dáme trio, guys. Pretože môžem. A tento kanál chcem oživiť, pretože dlho som to nenatáčala, lebo som mala pauzu a pracujem na jednom obrovskom projekte, čo je kanál ďalší ako keby. Ale kanál už s niekým, hej, takže ak sledujete naše videá, tak budeme veľmi radi. A môj nick Foxy_7 vám môže veľmi dopomôcť k tomu, aby ste si ma pamätali. Ináč mám Krola, toto je Tik, hej, Brawl Stars hrám cez 3 roky, takže som taký maličký profiček, ale samozrejme tohto katneme. Kámo, tu je tých power. Poďme. Guys, sorry, že ma tak divne počujete, ale proste I'm so sorry, pretože som po chorobe, alebo ak mám ešte lepšie povedať, tak som v chorobe. Dobre, tuto skontrolujeme. Už sme iba 2 týmy ako. A tu sú. Ember nejaká nasrata. Oh no, bye guys. Let's go. Takže stíhame sa dať ešte jednu hru, pretože teraz sú len 2 minúty, nezabudni fakt na ten like, odber, lebo budeš mať do konca života more nešťastie, kamo. A to nechce nikto z nás. Ináč je tu taký bug na YouTube, že mi máže odberateľov, takže daj odber, aby sa toto nestalo, pretože už má s tým vážne štvu, proste za mesiac mi vzali asi 1000 odberateľov, takže naval to späť, guys. Takže samozrejme skontroluj, či máš u mňa odber. Dobre, choďte tam takto. Ja idem semka. OK. To Edgar rýchlo zničí. Takže no nic. GG. Ty kokso. Emska ma tu prekvapila. Videa striham v kapute. Keby ste chceli vedieť. Áno, je toto na mobile točené. Áno, som aj mŕtva. Super. Takže, jupi, guys. Kamo, schválne napíš dole do komentárov, aký si mal dneska deň, pretože ma to celkom zaujíma, takže skús napísať dole do komentárov, aký si mal deň. A skús, ak chceš, tak môžeš napísať dole do komentárov aj aký je tvoj obľúbený brawler. Budem veľmi rada, keď toto video podporíš komentárom. OK, guys. Tuto nevyzerá to tam moc rúžovo, ale vyskúšame. Jaj, dobre. Pohľad. Musíme ich takto vystrašiť, ako sa hovorí. Sorry guys. Guys, čo sa robí, moc? Uvedomte, nikoho nezaujíma. Dobrý deň. Haha, kill guys. Let's go. Pre toto video to bolo úplne všetko. Tu máte naše staty. Ja som jedenkrát zabila typečka a trekrát som zobrala GG. Ale nevadí, nezabudni dať like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Adios amigos.